Priatelia, dobré ránko. Máme nejakých 3/4 na 7, alebo koľko, za chvíľu 7. Začína nám nový týždeň. Idem sa previesť k psychologičke. Ponevažný bržielikoš. Tam chodím kvôli vzťahom s mojou ex-manželkou. Nebudem to tajiť, nebudem hovoriť, že všetko je OK, lebo není to OK. Človek sa snaží na tom nejako pracovať, aby to aspoň ako tak fungovalo, ale bohužiaľ to nefunguje nejak. Takže idem si dať debatu, kde sme mali byť spolu. Idem si to dať sám s pani psychologičkou už druhýkrát, pretože tam došla raz a už potom to nefungovalo spolu. Dobre, ale nebudeme negatívni, také veci sa v živote stávajú, přátelé. Musím trochu tichšie tú klímu. No a potom máme dneska úplne že na full time, na fullovaný program, pretože máme toho toľko, že konečne je deň, kedy je veľa práce, aj keď už sa až doslova nebude stíhať, ale mňa to teší, lebo ja som rád, keď som pod tlakom. Nemám rád dní, kedy máme jednu dopravu. Ja mám radšej, keď to svišti všetko jedno s druhým, dodávky prenajaté, dopravy naložené, vyložené, zarobené peniaze a vtedy to je úplne že v pohode. Takže idem si to teraz tam posedieť, zvýšiť svoj mentálny kredit a potom zoberiem veľké Ducato Maxi, berem nejaký preklad 5-metrový niekam, odtiaľ berem druhý preklad naspäť a neviem čo všetko. Zvoní mi budík, ja už som dávno fresh. Ranná Žilina, celkom sa to obišlo bez zapchy, išiel som aj o dosť skorej, lebo nerad chodím ja neskoro niekam. A v celku je to dneska úplne v pohode, za chvíľu začnú prázdniny, takže to bude good. Už sa bude dobre jazdiť. No, trebalo by ísť niekam aj k moru, priatelia, čo vy na to poviete? Dajte do komentu, kam sa chystáte na dovolenku, priatelia, nech to máme tak rozdelené, že kto má akú destináciu v merku. No ja si to idem pichnúť do Mirážu, lebo tam sa zle parkuje okolo toho úradu práce. A síce Miráž je to za 4 eurá, no ale čo už budem, nejdem, budem sa behať peši po meste, keď mám toho, že vybavím toto, sadnem do auta a šľahám do práce. Ešte ide jedna dodávka na prenájom, takže to musím vybaviť. No, takže máme toho celkom dosť dneska, priatelia. Trošku mi to trčí nosníček, no ale takto provizorne som to vyriešil. Ideme ho obviezť na reklamáciu. Natankovať. A ideme na to, priatelia. Pondelok nás začal z hurta. Psychologičku mám vybavenú. A teraz moja psychologička je práca, ktorej sa cítim skvele. Aj keď dneska si myslím, že bude tak okolo 35 až 36 stupňov hlasia. A ja som si nedal ani kraťasy, pretože som skoro ráno vychádzal z domu. Takže nevadí, budem mať aj v rámci otučňovacej kúry, priatelia. Ty vole, ja som taký dlhý, že nevidím tak, aby som mohol zavrieť bránu. Ha, ja som blbec. Tankujeme. Priatelia, tie ceny nafty sú úplne že vriti. No, takže sme vyrazili na cestu, kávička je, topánky vyzuté a idem, už nahlasili ešpezetku chlapci, idem tam vymeniť nejaký nosník, paletu niečoho beriem, niekde v Turanoch, takže idem tam, nebol som ešte v tej firme, tak uvidíme čo to bude, no a potom to veziem následne naspäť na stavbu, no a Ľubko zatiaľ šiel dobiť nejaké nábytky a šiel do Považskej Bystrice vyviesť stavebniny jedny, druhé, tretie. No a potom si ešte podelíme nejakú tú prácu, že čo všetko, no ale už sa nám tam aj na zajtra niečo rysuje. Takže chvála Bohu, získavame nejaké zákazky v tejto zlej dobe. No, idem nakladať Turany, přátelé, ale smerom do Žiliny od Strečná to vyzerá takto. Stojí to úplne, že čau. A pritom nič sa to nedeje, žiadna nehoda ani cestári, to je proste bohužiaľ už len čiste premávka.
Čiže ten zasratý tunel už mal byť dorobený pred 10 rokmi a nebude ani za 10 rokov. Prichádzam na nakladku, fíha, to je tu poriadna betonárka, mi oči vypadli, přátelé. V Turánoch, to som ani nevedel, že tu je takýto areál obrovský. Jedno bude na stavebniny a jedno asi tomu zákazníkovi. Dobre, dohodnuté. Ojoj, smelo môžeš. Ešte kúsok. Dobre. Tu nakladáme. Firma Chyžbet, už to mám naložené. Zaviazané, ešte mám nejaké polystyreny doviesť, chlapci. A idem pomaličky zase naspäť do Žiliny. Fuj, ale dneska je extrémne teplo, priatelia. Už je nejakých 33, mi ukazuje auto. To sa nedá byť na tom slnku a tu na nezavidím tým chalaňom v tomto betonovom pekle nahriatom v tých vysokozdvižných vozíkoch. Fuj, mne sa moce jazyk. Idem si kúpiť na pumpu nejakú vodu. Idem to doviesť šťastlivo na stavbu. No a potom sa šlachnem do bazéna. A budem ďalej pracovať. No přátelé. Naložené, vyrážame. Všetko tu sedí. Všetko sedí, naložené, môžeme ísť. Ešte to šťastlivo doviesť do Žiliny. Keď mi to trčí. Majte sa pekne. Ideme jak motorový čln. Aj, lebo mi to nevošlo z boku tá paleta, taká atypická, sprostý rozmer. Tak sme museli dať zozadu. No ale nevadí, není to prvý ani posledný krát, poprivezoval som to, ešte sme doložili polystyren. Koláčik, zabijáčik, železnica. No a idem pomaličky naspäť. Smer Strečno, smer tá kolona fajnová. Radšej opatrne. A idem na stavbu. No, Strečno som prešiel celku v pohode, priatelia, troška kolona. Oproti smerom zas do Martina. Chudák v také sprostej zakrute, chalan s drevom na kamione ostal, takže úplne pneumatika našla, ešte tá, ktorá je bližšie k stredu vozovky. Takže neviem si predstaviť, ak to tak chudák bude meniť. To je fakt doživot tam. To je proste tento úsek cesty na Slovensku už mal byť dávno doriešený a mal byť dávno ten tunel dostavaný. Je to tu fakt akože extrém. Ale vchádzam do Žiliny viac menej, no a idem na výkladku do Kľačí. No a potom si ešte zavolám s Ľudkom, že čo vlastne, ako si rozdelíme ďalšie zákazky. No a nejaké papiere bude treba porobiť a zase pozháňať nejaké ďalšie roboty. No a tu ma čaká tento kopeček, dúfam, že mi to nejebne celé. Normálne sa v mojich črevách odohral systém teraz. A príbeh, ale dal som to. No dobre, priatelia, máme to vyložené a ideme pokračovať. Dneska je to úplný extrém, spotený ako kôň, ale nevadí, aj také dni sú v práci. Idem sa niekde najesť. Makám, kým nie je úplne také slnko, tu máme trošku také netesnosti a nejaké premazávky, taká technika, na druhej strane sa to servisu lepšie ako dodávka, ale k všetkému sa dostanete úplne v pohode, akurát je to všetko trošku väčšie, no, riadenie, idem to popremazávať, vyčistiť,
a môžeme ďalej pracovať. No, údržba, ako má byť, priatelia. Už mám toho v tom teple celkom aj dosť. Oh, priatelia, neviem ani, aký mám objektív, čistý, špinavý. Dneska je brutál, fatál. 27 zatiaľ, ale pocitový už je tak 40. Bol som nakúpiť nejaké materiály, čo potrebujem na údržbu. Robím údržbu. No a po obede máme zase distribúciu, takže každotýždenná rutina. Šátele. Trošku v šešených podmienkach pracujem, ale tak sme to vymysleli. Ešte tam dáme tmel a bude to zase dobré, šátele. Pomeníme nejaké záležitosti a ideme makať ďalej. No, opäť piatoček, som sa aj pozabudol natáčať, bo včera sme mali kopa roboty, priatelia, kolo technických vecí. Som robil, zváral celý deň, výfuky opravoval a priznám sa, že ani som nemal chuť v tom teple vám to natáčať, lebo som mal čo robiť, aby som to všetko urobil. No, praskla nám ešte aj tlaková nádoba, tak som to aspoň ako tak zavaril a na budúci týždeň ju vymeníme. A teraz je piatok, vonka je 36 stupňov. Už idú akési mraky, mám taký pocit, že sa dožene nejaká búrka. Ja som na rozvoze, nikto nie je doma, lebo všetci mladí sú po kúpaliskách, starí v robote. Tak ešte mám 3 výkladky, už to nejako zvládnem a bazén. No a zajtra vozím svadbu, tak aj keď to není úplne dodávkarské, ale tak natočím vám aj to, jak vozím svadbu. No a potom to bude asi taký kratší diel. A v útorok si zase dáme živé vysielanie, priatelia. No teraz je to dovolenkové obdobie, tak to je také hluchejšie, ale už mám pocit, že už sa nám zase tie roboty rozbiehajú. No, nakladáme, ešte som druhý v poradí. Dobre to je. Naložím a idem niekde do Terchovej, priatelia, takže som si zobral aj drona. A natočíme si tiesňavu. Naložené. Dneska je taký celku pohodový deň. Nič zvláštne sa na cestách nedeje, takže si idem pijanko. Ešte som si ani kávičku nedal, ale pohodička, priatelia. Do týchto končín rád chodím. Tu je veľmi pekne. No a veľa ľudí už je asi po dovolenkách. Dajte do komentu, kde ste sa vybrali na dovolenku, priatelia. Ja som sa ešte nikam nevybral, iba také bežné výlety malé, čo som vám tu trošku natočil aj do vlogu pracovného, aby to nebolo stále len o tej práci, ale aby to bolo aj o tom, že sme ľudia, že každý máme decka, máme nejaké partnerky a žijeme nejaký život, že nechcem primárne venovať celý ten čas iba práci, ale možno aj nejakým námetom na výlet, lebo napríklad tá Karolinka je veľmi pekné jazero, kopa ľudí o tom ani nevie a naozaj sa to tam dá užiť, vedia si to tam užiť aj decka, takže budem točiť. Napíšte do komentu, že či vás to neotravuje, že vkladám aj takéto vsúky do videí, že možno trošku aj nejaké cestovateľské, aj nejaké kultúrne, aj nejaké výletové. To je tiesňava, priatelia, v Terchovej. Idem do Vratnej. Je to tu veľmi pekné. Toto je nádhera, tie útesy.
krása, zbojnícky chodník. To potom zastavím niekde a vyletím s dronom a si to natočíme, priatelia, že jak to tu vyzerá. Ale túto časť Zemegule mám tiež rád, lebo je to tu fakt krásne. Proste tá matička príroda, priatelia, s tým vedela narobiť divy. A hlavne v tejto terchove. A v takýchto úpekoch ja veľmi rád chodím na turistiku a hlavne do Janošikových dier, kde je chládok. Tam by sme si tiež mohli video natočiť. Bol som tam v zime, ale natočíme si ešte asi aj jednoletné, priatelia. Viac vyrúbané na môj vkus, priatelia, ale povedzme si, povyrúbavali nám tie hory, ale stále je tu krásne, stále je tu opäť stupňov menej ako v meste. A mám ja rád Terchovú celkovo, možno tým, že aj odtiaľ to nejak, povedzme, pochádzam z tej Žiliny, tak mi to tak prirastlo k srdcu, ale akože poviem vám úprimne, že tie časti, ktoré nie sú vyrúbané a zdevastované, aj zastávané nejakými developermi, sú fakt nádherné. Takže pokračujeme v práci. Je to tu už poznačené povodňami. Akože už sa to tu tá príroda vybujačila riadne. Tá cesta je tu ozaj uzunka. Chudák autobusár, keď tady to má ísť. No a zase tie pohľady stoja za to. Takže som si vás zase zobral, priatelia, trošku do prírody, trošku do niečoho, trošku do krás nášho kraja, ako to ja hovorím, že vždy si vás niekde zoberiem, kde to má zmysel kúknuť, možno aj v súkromnom čase. Terchova k týmto miestam určite patrí, pretože tu na je hore vyhliadka, tu na je milión turistických vecí, diery vrchné, spodné, stredné, tam sú veľské skaly, takže akože naozaj tu je kde chodiť, tuto ani za 2-3 dní neprejdete všetko. Takže sme si to vyložili pekne na veľmi peknej chate, alebo respektíve taký penzión, apartmanový, alebo čo to bolo, bo dosť veľa tam išlo sanity, takže predpokladám, že dosť veľa tých izieb tam bolo, aj keď zvonku to nevyzeralo úplne, to je také veľké. No a pokračujeme v práci, idem zháňať vzduchojem, lebo ten nám prdol, objednal som horné uloženie tlmičov na Ducato, máme tam nejaké servisy,
takže je čo robiť. Ale... Samozrejme po ceste naspäť som sa tu zasekal, lebo zase sa niečo smerom na Strešno deje, celá ľavobrežná stojí. Od Terchovej smerom sa tam už nedá dostať, no mal som ísť rovno, ale som si to nevšimol a tam sa už nedá otočiť potom. Ale teda nie s takýmto veľkým autom, možno nejakým osobačkom ešte, hej, aj keď už je to také cez čiaru. No a samozrejme to tu ide veľmi, veľmi pomaly, takže toto už, priatelia, je presne o tom, že ten posratý tunel už mal byť dávno, dávno pred 10 rokmi dokončený. A toto fakt je také, že idete len proste cez nejakú, dá sa povedať, že cez Žilinu človek iba potrebuje prejsť a môže sa stať, že sú z toho aj 2-3 hodiny. A nie je to nič ojedinelé, hej, to už je pomaly na každý týždeň raz. Každý týždeň raz. Takže nevadí, pozdravujem tých, čo sú zodpovední za ten tunel naprieč asi celým politickým spektrom, pretože sa vyhovorajú jeden na druhého a ten tunel už mal byť naozaj dávno postavený, priateľia. Stojím hodnú chvíľu na priecestí a vláčik nikde, priateľia. Čo si budeme hovoriť? No, ide takýto nejaký pracovný stroj. No přátelé, přátelé, takže idem sa pozrieť na auta a kavále iba tak letmo, pretože idem voziť svadbu, takže som to tu pridal do dielu dodávkarov aj takúto moju činnosť, kedy odprevádzam ľudí na dlhú cestu životom, jak sa povie, priatelia. No, takže idem kúpiť len tak letmo, urobím pár záberov na auta a káva a idem nakladať v tomto momente nevestu a ženicha. Na chvíľu vedem svadbu voziť. Idem vás len všetkých pozdraviť. Čaute chlapci. Idem vás len pozdraviť, lebo idem. Idem do rýchlu zase. Pracujte, zabávajte sa. Kam ideme? Na Karolín. A prečo to hovoríš tak smutne? Zakúpať do jazera. Môžeme sa tam aj... Môžeme tam aj skákať, tam je tobogán. No, takže ako správni dodávkari, máme sojovú tyčinku, máme kávu, máme dieťa.
A ideme na Karolínku. Malebná moravská dedinka Karolínka, přátelé. Karolínka, Lavrinka. Musíme si nájsť nejaké dobré miesto. No aké to tu je? Dobré. Oplatí sa sem ísť? Áno, tam je pieskové pláže. Ideme ho odfotiť? Ideme ho odfotiť, ten hrad? Čo si dala, slečna? A sú dobré? Ja som si dal langoš. Dobrý chod sa praje. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Veľké Karlovice, priatelia. Krásne dreveničky, penzióniky, horské hoteliky. Proste nádhera. Takže sme sa okúpali na Karolínke v rámci dodávkarov. Sme boli samozrejme na dodávke, priatelia. Lavrinka už má dosť. Dali sme pedalboard, dali sme skúzavku a všetko, čo tam bolo. Aj langoš sme vyskúšali, ale... Ale dobre, no. Hladní sme neboli. No a ideme domov. Na koníky ešte ideme pozrieť. Takže sa s vami učíme. Možno ešte sa prihlásime z tých koníkov. Ale už sme umávení z toho sveta. Keďže je leto, priatelia, tak není to furt len o tej robote. Tak trošku točíme dneska aj také len voľnočasové záležitosti. Čiže ideme kde? Ideme sa pozrieť ešte na koníky dneska. No a zajtra zase pracujeme, přátelé. Ty máš prázdniny, ty si ešte decko. No ale každopádne v útorok si dávame večer zase živé vysielanie, priatelia, pokecame. Minule sme tam 2 hodiny boli spolu všetcia. Takže ideme do toho zase v útorok, priatelia. No, sme zišli z normálnej cesty. Už sa lopotíme po terénoch, ale už sme za chvíľu tu. We'll be right back.
Utekajúca matka moja! Utekaj, Foriste, utekaj! Ajoj! Ajoj! Moja láska!